Takže Čuzbus Autobus zdraví vás Oskus a ja vás vítam u dnešného tutoriálu. Už je to tretí tutoriál, čo natáčam. A je to tutoriál, ako si nainštalovať a stiahnuť a nainštalovať Bandicam, prepáčte, TeamSpeak. OK. Takže najprv si otvoríte túto stránku teamspeak.com do hashtag. Touto stránku vám dám do popisu. No, tuto uvidíte, no toto sú už nič, ale tuto prvé. Windows. Ako máte, koľko bitový máte, proste neviem, koľko máte bitov, buď máte 32 ako ja, alebo 64. Ktoré budete mať? Ja mám 32, takže si to dáte. Stiahnete, dáte na plochu. Tak, otvoríte TeamSpeak. Toto je na inštaláciu. Počkáte, kým sa vám toto tu načíta. A to je installer. Upgrading data. Dobre, tak. Počkáte si na to. Počkáte si proste na to. A potom ďalej by sa vám malo otvoriť toto. Takže dáte next. Toto urobíte iba tak, že ste si to akože prečítali. I know accept there of the license agreement. Next. Ak máte dvoch používateľov, ako mám ja, no tak dáte, ak chcete so iba sebe, tak dáte use for me. Ak chcete do celého počítača, že aj do toho druhého používateľa, tak dáte insert for Uncle is this computer. Dáte next. Tuto si to dáte kde chcete, dáte next a ono sa vám to nainštaluje. Ono sa vám to tam nainštaluje. Potom budete mať tak toto. Už si to iba otvoríte. A môžeme ísť aj na menší test. Tak, vidíte. Mám tu TeamSpeak, ale nemám tam nič. Nemám tam žiadne. A tuto môžete si mutnúť mikrofón. Tuto môžete zrušiť hudbu, alebo zvuk. Alebo také. Vidíte tuto, keď si to dáte do lišty, budete to mať tu, ale aj tu. TeamSpeak. OK, ja idem na menší testík a idem si zohnať SGčka. Idem si zohnať SGčka. Dobre, poďme. Potom vám tam ešte vlastne vyskočí, že aký bude mať váš nick. Ja tam mám Hoskus. Neviem, či sa to dá tu kde. Ale malo by vám to tam vyskočiť. OK, poďme na menší test. OK, takže na Minecrafte mi neodpisujú, takže ideme kúknúť na internet. Takže poďme na to. Neviem čo robiť a hľadám ten vlastne hľadám to aj pinu, ale neviem ozaj nikde nenájsť. OK, ja sa vám ospravedlňujem, ale ozaj neviem nájsť. Proste neviem nájsť tú IP-nu, ale zaručujem vám, pôjde vám ten TeamSpeak. Iba dáte proste connect a tu budete vidieť. Vidíte, tu mám nickname, ako sa tam budem volať. Server password, tu budete IP-nu napríklad dáte. Skúsime tam dať, ako má SGčka survival games.cz, ale to nebude. Skúsime dať connect. Počkáme. Nie to ono. Ok, vidíte, error mi to píše, ale lebo neviem tú IP-nu, ja ju zistím a v nejakom videu vám to ukážem. OK, dúfam, že sa vám tento tutoriál páčil, ak áno, nezabudnite dať like. Ak chcete vidieť ďalšie tutoriály alebo nejaké veci, vlogy, tak nezabudnite dať like, odber a ja sa s vama ľúčim a takže Čuzbus Autobus.